Na Kraj sveta. Podcast o cestovaní, s ktorým ochutnáš atmosféru zahraničných miest. Všetko o miestnej kultúre, jedle, tradíciách, ale aj praktické typy a rady, s ktorými sa vo svete nestratíš. Oman, tam sa dnes ideme vybrať v rámci nášho cestovateľského seriálu Na kraj sveta z rádiom Melody a pôjdeme tam s Marcelou Hidegetiovou. Opäť vítajú nás, ahoj. Ahoj Karol, ahoj. Marcelka, no Oman, čo si po tým predstaviť? Ono vraj to je jedna že z najbezpečnejších krajín sveta. Ako sa tam človek cíti? Ja som sa tam cítila veľmi príjemne. Čo sa týka toho, ako si Oman predstaviť, treba si to predstaviť ako krajinu, kde je veľmi veľa skal, vysokých, obrovské, rozláhlé skaliská. No. A popri tom teda nejaká tá púšť a nejaké uh, mestečka a dedinky. Mm -hmm. A je to tam také ešte, ako by sa po, dalo povedať, uh, nie veľmi turisticky pokazené. Čiže už tam tí turisti sú, ale zväčša sa zdržiavajú v určitých takých väčších mestách. Ale keď sa vyberieš niekde pomimo, tak tam je to naozaj, že máš možnosť sa stretnúť len výlučne s tými nejakými domácimi ľuďmi. Čiže nie je to ešte, dajme tomu, na takej úrovni ako ja neviem, Abu Dhabi, Dubaj a podobne? Absolutne, absolútne. Toto je úplne iná kvalita. A ten Oman je obrovský, aj v, teda v porovnaní s tými emirátmi je násobne väčší. S tým, že v podstate prepravovať sa tam, vieš, dá sa povedať výlučne autom. Uh -huh. Nejaká taká akože medzimeská doprava zrejme nejaká tam samozrejme funguje, existuje, ale pokiaľ sa chceš dostať do určitých sú tam rôzne také tie vady, či také tie olázy. Uh -huh. Takže ak si chceš pozrieť niečo také, tak vyslovene treba to auto pretože inak sa tam človek nedostane a sú to nádherné miesta. A ako to vyzerá vlastne v takom vádí? No, to je presne to, že ja som bola absolútne fascinovaná, pretože ty ideš po normálnej ceste a zrazu sa z nej niekde odbočíš a ideš niekoľko veľa kilometrov ako keby do útrop tých skál, no. ktoré sú úplne obrovitánske, normálne také pohoria, skalnaté, kde... To vyzerá ako, ako nejaké vyschnuté korito rieky, čo predpokladám, že keď je obdobie dažďov, tak tam asi uh -huh. aj teda tá voda je, lebo inak by tam tá zelená nebúňala. A sú tam rôzne palmy, aj tam proste akože veľa zelene. a ty ideš a tam sú také akoby maličké dedinky alebo len také akoby osady, že zo pár domčekov a proste to, ma, to, to, to je nekonečné. Proste je to niekoľko veľa kilometrov, kde len ideš, ideš, ideš. A napríklad my sme boli v takom, že Vády TV. A počkaj, a a. tá sústava dediniek sa volá Vady, Alebo Vady, Vady je vlastne... nejaké väčšie miesto, ja neviem, kilometr krát kilometr. Proste... Vády je v podstate celý ten akoby kaňon. Aha, aha. Že to je tá akoby oáza. Jasne. Čiže tým, že je tam tá zeleň, hej, medzi tými vyschnutými miestami, to púšťov a tie skaliska, vlastne mm -hmm. tam akože de facto nič nie je, hej. Že tam veľmi je to veľmi hornatá krajina tak to vady je akoby teda taká tá oáza, to miesto, kde je tá voda a kde v podstate ten život má nejakú šancu uh -huh, uh -huh. existovať. No a my sme teda boli jedno z týchto vady, vady TV, kde sme išli úplne až nakoniec, inak bolo to celkom výdatné, pretože sú tam brutálne stupáky, uh -huh. tým ako to je hornaté. Mali sme požičané najzákladnejšie nejaký Hyundai i10, uh -huh. takže som myslela, že to úplne zapečieme, ale vyškriabali sme sa. No a vlastne úplne na konci bola taká dedinka, kde boli nádherné vodopády. Ale čo? Krátka si tam zišiel, vlastne vôbec, akože boli sme dosť vysoko nad morom, čiže vlastne tie vodopády boli aj s takými jazierkami, že si museli ísť niekoľko veľa schodov smerom nadol, úplne že dolu kopcom, takým strmým, a tam boli nádherné vodopády a proste jazierka, úplne taká lagúna. A tam je vlastne voda celoročne, alebo len v nejakých obdobiach, dajme tomu? Um, no, to je dobrá otázka. V podstate my sme tam boli v období, kedy zrejme by tam za normálnych okolností, akože keby tam bola len, len nejak občasne alebo v sezóne, tak by tam asi nebola. Aha, chápem. Hej. Takže bol tam normálne vodopád, hmm. ale mm -hmm. je možné, že je tam Jasne. nejaké ešte suchšie obdobie, kedy v podstate asi cez to leto. Mm -hmm. Že možno tam aj vyskne ten hey. Google hovorí, že v Ománe až do nejakého 1970. nestal jediný hotel a že bolo tam len nejakých 10 kilometrov asfaltových ciest. Je hey? to možné. A ako Je to, to možné. vyzerá teraz? Uh, teraz už tam v podstate kamkoľvek prídeš, tak máš šancu si nájsť to ubytovanie. Hmm. A samozrejme v rôzne rôznej kvalitatívnej úrovne a... a, a na hoteloch alebo u domácich? Alebo my, sme si, my sme si vyslovene hľadali ubytovania akoby na takých hoteloch, ale uh -huh. tie hotely um, v tých menších mestečkách sú také veľmi simple, hej, veľmi uh -huh. jednoduché, takže že nie je to žiadna nejak, nejaký luxus, ale v podstate na to, aby sa človek vyspal, osprchoval, oddychol ja si, tak, tak to stačí. A niekedy nás to prekvapilo. Napríklad mali sme jedno ubytovanie, ktoré bolo úplne vyhodené z mesta a vyzeralo to, že tam v podstate ani nič nie je, bolo to len zo pár takých budov. Ono je to tam tým, že majú obrovské, obrovskú plochu má ten oman, tak všetko je tam také ako keby porozhadzované, mm -hmm. tak štedro, že, že nie je to ako napríklad v tom Dubaji, kde je proste ten mrakodrab na mrakodrab dom na dom. Čiže toto je to vyslovene také, že Ideš po tom meste a, a máš tu nejakú skupinu budov, potom ideš, potom máš ďalšiu skupinu mm -hmm. budov a proste prišli sme k takému ničomu. Aj zvonku to vyzeralo veľmi zvláštne a bolo to nádherné ubytovanie, obrovská izba, krásne, luxusne zariadená. Bolo tam v tej budove kafičko, ktoré vyzeralo veľmi pekne, tak hipstersky, mm -hmm. že to by bolo určite jedno z najnaštevovanejších. Mm -hmm. Takže občas to je prekvapilo. A objavili už vlastne turisti Oman, alebo Myslím, len že na neho hej. nejako prichádzajú teraz? Myslím, že hej. A bolo to vidieť, hovorím, v tých mestách, takých, čo sú trošku také, že viac známe, že Maskát ako hlavné mesto. Mm -hmm. Potom sú tam dve mestečka Nizva a Bahla. To sú také historickejšie. Sú tam proste krásne tie, to centrum, kde sú zachované tie také staré budovy a sú vlastne uspôsobené, na už nejaké súčasné využitie, hej, čiže tak sú ako keby atraktívne spravené pre tých turistov. Čiže tam tých turistov mm -hmm. bolo už celkom dosť. Ale tým, že my sme sa pohybovali tým autom a snažili sme sa ísť aj do takých miest, takých dediniek, ktoré boli akoby odľahlejšie, tak e, tam naozaj, ako som povedala, tam si mohol prísť mm -hmm. do styku s tými domácimi a v zásade tam turista nebol žiadny. Zaujímavé. Takže takto sme navštívili jedno také mestečko, kde sme dokonca mali možnosť, že sme sa tam tak túlali, oni sú tam také rôzne akoby zachované, tie, tie staré budovy, také tie, ktoré oni mali vlastne urobené len z takého blata a slamy. A také akoby o, strážne väže na viacerých kopcoch nad, nad tým no, mestečkom. No. no a vlastne sa tam zbiehali takí, vyslovene oni majú tie svoje o, tradičné odevy, aj s tými, oni majú veľmi radi tieto arabské národy tie rôzne pokrývky hlavy, Aha. čiže majú tie ománske také čiapočky vyšívané, krásne. Takže takí starší sa tam akože akoby zbiehali, no a potom my sme si šli obzrieť tam rôzne, teda také ako keby pozostatky nejakej pevnosti. A keď sme sa vracali späť, tak oni tam vlastne na takom priestranstve, čo malo byť asi akoby nejaké námestíčko, tak tam sedeli na takých drevených laviciach na dvoch stranách a niečo sa tam dohadovali. My sme sa len tak ako pozerali, tak nás prizvali, že poďte si sadnúť. Tak sme si tam sadli a potom ten jeden za nami prišiel, on vedel aj celkom po anglicky a hovoril, že to je ako keby rada starších, ktorí sa zvolávajú teda tam akože nejakých tých oh, starejších z tej, z tej dedinky a dohadujú sa tam na tom, že, že tam chcú proste spraviť nejaké také zásobisko vody. Uh -huh, a hlasoval uh -huh. tam jeden, tam teda to viedol, ten tam dával otázky a druhý vedľa neho sedel s normálne so zo zošitom zapisoval a on teraz vlastne zapisoval, čo tam ten sa pýtal tých, tých zástupcov a si tam niečo odhlasovali. No. A potom už teda to bolo hotovo, tak nasadli na bicykle, niektorí odkračali, a jeden tam mal také staré rozhegané auto a vlastne bolo, bolo dohadované. Do, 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 do Oman asi nebude až taký drahý, či? Už. A dajme tomu také úbytko na hotely, nejakom priemernom, čo tam stojí tak? No, my sme platili okolo tých 25 eur, mm -hmm. ale to bolo, hovorím, také ako simple. A dokonca toto, čo som spomínala, to, to také luxusnejšie, tak to bolo, myslím, že tak aj okolo tých 40. Mm -hmm. Jasne, hej. Dobre, dajme jednu z takých, že posledných otázok, e, ako chutí Oman. Lebo o Omane sa hovorí, že je to vlastne krajina halvy, krajina datlí, ja neviem, sladkosti a tak, čo teda mne je osobne veľmi sympatické. Mm -hmm. Ako chutí? No áno, toto všetko hej. platí, hej. E, majú tam rôzne sladkosti, dokonca ja som teda na jednom takom trhovisku sme boli a mali tam, predávali tam také tradičné ománske sladkosti, ktoré, priznám sa, že je to taká akoby Želatina želé, ktorá je s rôznymi bylinkami, sú tam pistácie zaliaté a vlastne vyjedáš to tak lyžičkou, tak, taká tak, akože veľmi zvláštne uh -huh. a tie koreniny od výmyslu sveta, že každé bolo iné, ja som sa nevidela rozhodnúť, ktoré mi napríklad chutí viac, uh -huh. kupovala som aj domov a veľmi exotické. Veľmi exotické, ale veľmi príjemné, že taká, uh -huh. akože fakt uh, tie koreniny, že naozaj u nás asi také, že netradičné. V Omane sme dnes boli aj sme ho ochutnali spolu s Marcelkou Hidegetiovou. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem teším ahoj, sa na budúce. Čau. A ja. Ahoj. Počúval si podcast na kraj sveta. Viac cestovateľských typov či zážitkov si môžeš vypočuť na Podmaze vo svojej podcastovej aplikácii alebo sa o nich dočítať na webe Rádia Melody.